Predstav si prácu, kde sa každý deň stretávaš s novými výzvami. Vítaj v ŽOS Trnava, v najväčšej opravovni železničných vozňov v strednej Európe. Sme experti na opravu, údržbu a modernizáciu železničných vozňov. Možno práve ty si tým, koho hľadáme. U nás sa nudiť nebudeš. Čaká ťa široké spektrum možností, od opráv vozňov až po výrobu komponentov a oceľových konštrukcií, ktoré umožňujú vlakom spoľahlivo a bezpečne fungovať. Pracujeme pre 79 významných zákazníkov, z ktorých je až 75% zo zahraničia. Naša práca zahŕňa servis a údržbu rôznych typov vozňov s desiatkami variácií. Ročne u nás prejde kontrolou 5 až 6 tisíc vozňov, aby boli spoľahlivo pripravené zvládať nároky každodenných ciest. Čo robíš? Čo si jaký? Podvyknú dole auta, stále môžeš byť. Páde, poďte. V ŽOS Trnava nepracuješ len so železom, ale aj na projektoch, ktoré ťa posúvajú vpred. Naša dielňa je miesto, kde každý deň prináša nové výzvy. Získaš všetky zručnosti, ktoré ti pomôžu napredovať vo svojom remesle. Chceš byť súčasťou tímu, ktorý pracuje tam, kde sa stretáva mechanika s elektronikou? Naši inžinieri a technici ťa prevedú svetom, kde sa každý deň naučíš niečo nové. A čo je najlepšie? Ponúkame možnosť uplatniť sa hneď po škole. Ak ťa baví svet železníc, ŽOS Trnava čaká práve na teba. Tak čo? Si pripravený nastúpiť? ŽOS Trnava. Práca, ktorá má zmysel. Pridaj sa k nám.